Dobrý deň, dámy a páni. Veľmi ma teší, že tu môžem byť medzi vami, lebo ako spomenul pán predseda, je vás 170, čo je asi tak polovica Spartianov pri Termopilách a tých problémov je viac ako Peržanov. Takže si myslím, že máte čo robiť a som ma teší zároveň, že patríte medzi stranu, ktorá má najviac podporovateľov na sociálnych sieťach, čo teda pri nástupom Mariana je veľmi záslužná vec. My sme tak asi na jednej desatine ako nadácia Otvorenej spoločnosti. A práve to si myslím, že tá otvorená spoločnosť sa nám krásne zatvára. Ten pocit som nadobudol niekedy v roku 2015, kedy som do nadácie nastúpil ako nový riaditeľ a my ako teda najväčší agenti zahraniční spolu tu s pánom Naďom sme teda mali ten pocit, že treba s tým niečo robiť a ten tretí sektor má svoj význam. V polovici 90. rokov, keď som nastúpil na ministerstvo zahraničných vecí, tak to bolo veľmi jasne vyhrané čierny, biely, tretí sektor jednoznačne na strane opozície, vláda proti. Dnes tretí sektor je, povedal by som, napádaný naprieč politickým spektrom. Tak len trošku na ten, aby som vám predstavil, čo tretí sektor na Slovensku znamená. Operuje s financiami asi 750 miliónov eur ročne. To sú údaje za rok 2015. Z týchto peňazí polovica sú peniaze verejné a súkromné, ktoré pochádzajú zo zdrojov teda buď európskych fondov, alebo proste firemných fondov. Jednu tretinu tvorí vlastný príjem tretieho sektora, to znamená sociálne služby a podobne, a len 70 miliónov sú zahraničné zdroje. Čiže tie krvavé petrošekely, ktoré sem leje George Soros, pre nás znamenajú asi 300 000 eur ročne. Prestali ich liať v roku 2013, ale medzi našimi extra pravicovými alebo ultrapravicovými kamarátmi sme teda vnímaní ako veľmi nebezpeční. Našťastie vyhral Donald Trump, takže tá svetovláda Georgea Sorosa je vážne ohrozená a teda naozaj musel zostúpiť z toho piedestálu najvšemohúcejšieho boha. Ešte pre takú predstavu, 2% na Slovensku predstavujú sumu 50 miliónov eur ročne pre tretí sektor. To je asi rozpočet Slovenskej informačnej služby. Čiže súťažíme asi s takýmito rozpočtami. Rozpočet mojej nadácie je ročne asi 1,2 milióna, z toho 2/3 tvoria norské fondy a pracujeme v oblasti demokracie ľudských práv. Pôvodne som sem ani nechcel prísť, pretože som mal pocit, že strana Sloboda a Solidarita ako keby ustúpila z tých svojich slobôd a solidarit. Že mám pocit, že ste sa veľmi priblížili k tej flexibilnej solidarite, ktorú promuje ministerstvo zahraničných vecí, ale pre mňa flexibilná solidarita neexistuje. Za posledný rok a pol, dva roky tu máme proxy problémy typu utečenci, ktorých naozaj máme tu 15 azylantov. Za rok 2015 Slovenská republika udelala 15 azylov. Do roku 2009 sme tu mávali 1000 ľudí, ktorí prichádzali, v roku 2004 tu bolo 10 000. Kapacity tohto štátu sú na úrovni asi 800 ľudí, ktorých vieme spracovať v zmysle zaregistrovať, preveriť a podobne. Čiže to moje posolstvo v poslednej minúte, ktorú mám pre vás, je odvaha. Ako vy, ako ste strana aj s názvom, aj farbou, proste ste symbol nádeje tejto krajiny a prosím vás, nevzdávajte sa toho symbolu. Môj brat je jachtár. Mnohí z vás asi chodíte na jachting a pred asi 4 rokmi vypláva na more v Chorvátske, našťastie iba, s absolútne neskúsenou posádkou. Bol tam 5 chlapov, ktorí v živote neboli na mori. Pri nočnej plábe do prístavu ich chytila bora s 3-metrovými vlnami a všetci strašne chceli ísť do prístavu. A môj brat hovorí, nebuďte blázni, my sa rozbijeme o tie skaly v tom prístave, toto sa nedá dať, my musíme otočiť a ísť na to more. Takže moje posolstvo pre vás je ísť na to more, lebo naozaj sa rútime na skaly tým, že sme zbabeli a že sa bojíme, že proste tu na nás niečo ohrozí. Jako ja si myslím, že tu na je 180 ľudí, ktorí sú to najlepšie a najkrajšie, čo máme na Slovensku z hľadiska politiky. Takže využite tú svoju odvahu na to, aby ste sa dokázali približiť ľuďom čo najviac. My sme nedávno robili taký prieskum postojových a názorových, teda hodnotových a postojových názorov Slovákov. Ako číslo jedna hodnota pre Slováka vyšla bezpečnosť, ale v zmysle bezpečie. To znamená nie ohrozenie v zmysle vojenskom, ale táto krajina je roztrasená sama pred sebou, to vidíme a v Amerike, vidíme to v celej Európe, že 412 ľudí z 1050 označil ako svoju osobnú hodnotu číslo 1 bezpečie. Ako
to, kde by chceli krajinu vidieť v budúcnosti, povedali, číslo jedna hodnota pre nich je krajina, ktorá má sociálnu spravodlivosť. Vy ste strašne šikovní ľudia, najšikovnejší v tejto krajine. Nezabúdajme na tých, ktorí naozaj potrebujú vašu podporu. To si myslím, že nie sú len utečenci, to sú všetci okolo nás, ktorí majú pocit, že táto krajina ich nechala na holičkách. Ďakujem pekne.